Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy nepridete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Hlas ľudu. Zmia Kolíková sa zahryzla do súdnej rady. Všetci sú zlí, len Mariška Kolíková je aniel. Zatiaľ, čo nová predsedníčka súdnej rady kritizuje za pochybenia svojho predchodcu Mazáka. Mariška sa svojimi jedovatými hryzákmi zahryzla do súdnej rady. Ona je už taká. Musí robiť zle. Všetkým, čo majú iný názor než ona. Najnovšie si na Paškál zobrala súdnu radu. Hovorí, že súdna rada v novom zložení hrubo zlyháva vo svojej úlohe strážiť sudcovskú česť, dôstojnosť a nezávislosť. Tam, kde by sme ju mali hlasno počuť, tam je ticho a tam, kde by mala byť ticho, hlasno kričí. Neozvala sa v prípade sudcu, o ktorom sme sa dozvedeli, že v polohe ležmo, s rúškom na očiach vyšetroval obvineného a ešte mal pritom aj nemiestne poznámky. A naopak, teraz kričí a kritizuje správu Európskej komisie o stave právneho štátu. Súdna rada vstúpila do politického súboja a to na strane koalície. Koalíciu si vybrala za svojho partnera. Tú koalíciu, ktorá na svojich tlačových besedách šikanuje sudcov. Tú koalíciu, ktorá prepustila odsúdeného kováčika na slobodu. Tú koalíciu. A ďalšie blebleble. Ble, ble. Súdna rada sa jednoznačne stáva zaujatou inštitúciou, uzatvára svoj jedovatý komentár spravodlivá ex-ministerka.